Zabudli sme na to, že Buzek sa vrátil. Michael sám. Nerozhodnúť. Kronvala, pozor na to a je to gól! Sundin, na druhej strane má Zetterberga, je rozhodnuté. Má urobiť chybu, Lašák zostal ležať, potom súboj za bránkou a prehrávame 1-2. Jasný faul na nášho brankára Jana Lašáka, potom v dobrej pozícii. Gáborík minul, Šatan! Show robí Marian Gáborík, nedáva gól. Teraz ak skóruje, prinesie bronzovú radosť Američanom a aj sa tak stalo. Američania vyhrávajú po samostatnom. Handzuš prebral zvuk a rúti sa sám na Brodor a 2-1. Pozor na zlú rozohrávku, Rigneš v dobrej pozícii. Prehrávame 2-3. Thornton. 5-4 pre Kanadu, pozrite sa ako naprial. Druhý raz tejto časti hry to dobre spravil Štrbák, ale teraz pred našim bránkoviskom. Gáborík, Marian Gáborík s obrovskou šancou, gól! Straka. Gól. Michalovi Handzušovi sa nepodarilo odohrať puk, ale Šatan ho zastúpil. Opäť inkasuje. Podarilo získať puk. Ríšo, máš tam Michal Handzuša, Zetiko Beken, je zničené! Gól! Gól! Marian Hossa vystrel teď, Štýpela, Dimitra minul bránku! Tu je Marian Hossa, má proti sebe iba Tuomaru Tuho. Hossa, prihrávka na Dimitru, gól! To bude útočiť, pozor na Jokinena! Preboha, čo chytil teraz Kytrusov? Sporčulí a hokejok, to bola žrtka! To bola žrtka!